akademica, vážení tréneri, sprievodné osoby, milé šachistky, milí šachisti. Dovolte mi privítať vás na otváracom ceremoniáli majstrovstiev Slovenska mládeže jednotlivcov, ktoré sa už po piatýkrát do sebe konajú na Liptove. V mene organizátorov sa vám chcem poďakovať za hojnú účasť, registrovalo sa až 253 účastníkov. Myslím si, že môžem povedať za všetkých nás, organizátorov, rozhodcov, že to vnímame ako veľkú zodpovednosť nesklamať vás a pripraviť vám tie najlepšie podmienky na férový a príjemný súboj na šachovnici, ale samozrejme aj na realizáciu mimo nej. Verím, že sa nám to spoločnými situáciami podarí dosiahnuť, práve na nádherných 8 šachových dní, no a na úvod mi dovolte ešte pred oficiálnou časťou privítať folkloristov z Oravy.
Jan Bocage. Garantom za Slovenský šachový zväz je prezident Slovenského šachového zväzu pán Zdenko Gregor. Hlavným rozhodcom celých majstrovstiev Slovenska je Rastislav Diviak. Obraciam sa na vás, vážený rozhodcovský zbor. Buďte prísni, ale spravodliví. Pri tomto množstve účastníkov nie je jednoduché zvládnuť celé majstrovstvá Slovenska. Šach je hra dvoch súperov za asistencie rozhodcu. Nechajme, nech vyhrá lepší s lepším šachovým umením. Preto vyzývam hlavne rodičov, trénerov a všetkých, ktorých sa zúčastníme týchto majstrovstiev Slovenska, aby sme všetci konali v rámci fair play. Všetky mládežnícke najmladšie kategórie do 8 a 10 rokov budú hrané na elektronických šachovniciach a prenášané cez internet. Preto poprosím rodičov a trénerov, aby využili tieto prostriedky a neboli v tejto hracej miestnosti, aby sa trvalo nezdržiavali v tejto hracej miestnosti. Ja vás všetkých vítam v tomto prekrásnom kúte Slovenska na Liptove. Vítam vás v Liptovskom Mikuláši. Vítam vás v Tatralandii. Ďakujem. Prosím prezidenta Slovenského šachového zväzu Zdenka Gregora o krátky príhovor. Vážený pán primátor, vážený pán riaditeľ podujatia majstrovstiev Slovenska mládeže, vážení šachoví priatelia, milá mládež, vážení tréneri, rodičia, dovolte mi, aby som vás z mene výkonného výboru a Slovenského šachového zväzu privítal na tomto rekordnom podujatí mládeže, ktoré je významné aj z toho dôvodu, že nielen, že sa tu budú rozdávať medaile diplomy tým najlepším, ale bude to aj nominačný turnaj pre vrcholné medzinárodné podujatia, ako sú majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy mládeže a majstrovstvá Európskej únie. Preto sme radi, že ako každý rok, a teraz je tu už 5. rok na Liptove, v tomto krásnom prostredí, že sa tu schádzajú všetky talenty Slovenského šachového zväzu, z ktorých vyrastajú reprezentanti, a verím, že aj z vás, ktorí si vybojujete jednak medailové umiestnenia, ale aj čest reprezentovať Slovensko, budete toto Slovensko, aj svoje regióny, úspešne reprezentovať aj na týchto medzinárodných podujatiach. Ďakujem. Poprosím pána primátora mesta Liptovský Mikuláš o slávnostné otvorenie majstrovstiev Slovenska. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán prezident Slovenského šachového zväzu, pán riaditeľ majstrovstiev Slovenska v šachu mládeže, milé mladé šachistky, šachisti, tréneri, trénerky, rodičia, starí rodičia. Dovolte, aby som vás aj ja privítal v meste Liptovský Mikuláš, v meste olympijských víťazov, najnovšie po zimnej sezóne, aj v meste majstrov sveta, myslím tým našu úžasnú výnimočnú Petru Blahovú. Chcem vám zaželať, aby sa vám váš týždenný pobyt, vaše týždenné súťaženie tu na pôde Tatralandie vydarili, aby ste predvedli perfektné výkony a samozrejme, ako to už obyčajne býva, zvíťazí tým najlepší. Ja z úzky ku
aktivite organizačnej schopnosti našich predstaviteľov Liptovskej šachovej školy, pána Ivana a jeho kolegov, som rád prijal záštitu nad týmito majstrovstvami Slovenska, ktoré týmto slávnostne otváram. Ďakujem. Ďakujem pánu primátorovi za slávnostné otvorenie a teraz už poprosím hlavného rozhodcu majstrovstiev Slovenska, pána Rasia Diviaka, aby vám povedal všetky technické informácie, ktoré budete potrebovať k odohraniu celého turnaja. Nech sa páči. Ako povedal pán riaditeľ turnaja, mal by som vám povedať všetky technické informácie. Ja som si úplne istý, že na niečo zabudnem, takže to ešte doplním pred prvým kolom, prípadne potom pred ďalšími kolami. Čo sa týka turnajov, bude sa hrať všetky turnaje tým istým trendom, 90 minút na 40 ťahov, 30 minút bonus na každý ťah a potom 30 sekúnd bonus na každý ťah a 30 minút do konca partie tiež s bonusom 30 sekúnd na každý ťah. Čakacia doba je 30 minút od stanoveného začiatku kola. Všetky turnaje, okrem turnaja dievčat do 8 rokov sa budú hrať na 9 kôl. Chlapci do 8 sa budú hrať systémom každý s každým a ostatné turnaje švajčiarskym systémom. Dievčat do 8, tých máme celkovo 6, takže bude hrať kruhový turnaj dvojkolové. Znamená to, že odohrajú 10 kôl. Oproti pôvodnému harmonogramu budú mať navyše poobednejšie kolo v piatok.